Poznáte to. Ste v čakárni. Medzi mnohými ľuďmi a veľa z nich je chorých. Niekedy na vstup čakáte aj hodiny. Často sa aj nakazíme od druhých, nakoľko ventilácia a vybavenie je na Slovensku chabé. Po dlhom čakaní vstúpite, lekár vás s úsmevom privíta. Dobrý deň, pán doktor. Mám bolesti brucha už niekoľko dní. Doktor si zapíše základné údaje. Spraví základné vyšetrenia. Za krátku dobu vám predpíše lieky. Myslím, že každý z nás má takéto skúsenosti. Na základe čoho vie lekár, že potrebujem také lieky, respektíve vie, čo mi chýba? Myslíte, že stačí základné vyšetrenie na identifikáciu problému? Stačí sa logicky zamyslieť a prídete na to. Porozmýšľajte, ako vlastne funguje celý zdravotnícky systém. Funguje správne? Čo si o tom myslíte? Ak sa ti takýto obsah páči, zanechaj komentár. Buďte zdraví.